Prvá svetová vojna prispela k hlbokému kompromitovaniu institucionalizovaného náboženstva. V jej závere a tesne po vojne vrcholilo predvojnové nadšenie z mystiky, teozofie, okultizmu a spiritizmu, ktoré gradovalo od počiatku 20. storočia. Atraktivite sa tieto duchovné a náboženské smery tešili nielen v prostredí elít a intelektuálov, ktorých zástupcom by mohol byť Tomáš Garrigue Masaryk a jeho rodina, ale aj v prostredí robotníctva. Zatiaľ, čo o tej prvej skupine, o tej elitnej a intelektuálnej, máme množstvo informácií, ich myšlienkový a duchovný svet pomerne dobre poznáme, tak tá skupina druhá, to robotnícke náboženstvo a robotnícke religiozita ako také nám zatiaľ veľmi ľahko unikajú. Priemyselné centrá ako Ostrava a Kladno po prvej svetovej vojne neboli opanované len sociálne demokratickou a bezvereckou agitáciou, či masovým šírením cirkvi československej. Predstavovali i ohniska najrôznejších heterodoxných snáh a prúdov. Jedným z nich bol aj spiritizmus, ktorý sa stal medzi robotníctvom rozšírenou náboženskou kultúrou už na konci 19. storočia. Jeho názorové spektrum siahalo od nadkonfesného ezoterického kresťanstva až po agnostický scientizmus. Spiritizmus bol obvykle praktikovaný ako paralelná náboženská prax a jeho stúpenci boli nezriedka zároveň členmi ďalšej náboženskej spoločnosti či bezvereckej organizácie. Spiritizmus pre nich predstavoval syntézu vedy a viery. Rozšírené evolučné teórie tak spiritizmus dokázal zlúčiť s reinkarnáciou, kresťanstvo s kultúrami ďalekého východu, vedu s ezoterizmom. Sympatie si spiritizmus získal hlavne medzi robotníckymi ženami. Prispelo k tomu nielen uznanie, ich uznanie ako výnimočných a významných médií, ale aj blízko spiritizmu k propagovaniu abstinencie, života bez tabaku či vegetariánstva. Naopak, silného odsúdenia sa spiritizmus dočkal od elít etablovaných náboženských spoločností. Protestantský intelektuál Emanuel Rádo zhrnul jeho filozofiu ako akúsi mystickú opilosť, kombinovanú s vierou v kúzla, snárstvom a zaklinaním. Za jeho rozvoj však vinil hlavne vzdelancov. Citujem, ne lid není odpovedný za spiritizmus, nýbrž lidé počítajúci sa k vzdelancom. Spiritizmus je duševní nemocí inteligence, svedčí o úpadku romantizmu. Je s dekadencí, pesimismem, potomkem odumírající romantiky. Oslabení duševního života po válce znamenite prispielo k rozkvietu spiritizmu, ktorý zmizí i hned, jakmile zavané opie čerstvý vzduch kultúry. Koniec citácie. O tom, že spiritizmus tak rýchlo nevymizol a zároveň bol kriticky vnímaný aj na opačnom ideovom spektre, svedčí kritika spiritizmu z pera tajomníka zväzu československých voľnomyšlienkárov a sudetonemeckého komunistu Leopolda Grunwalda, ktorý v svojej knihe Marxizmus a náboženství príkro odsúdil spiritistov za to, že, citujem, vykořisťují bezohľadne neviedomosť mas a jejich neznalosť zjevu sugestce, masové sugestce a autosugestce. Koniec citácie. Robotníctvo podľa neho ďalej neokrádajú len o peniaze, ale odvádzajú jeho pozornosť od reálnych problémov. Spiritistické organizácie pritom v robotníckom prostredí majú rôznu ideovú orientáciu a ukazovali aj na značnú toleranciu štátnych úradov v oblasti náboženskej kontroly. Dokladom môže byť Združenie Přátel hlasu svedomí, pacifistická a spiritistická skupina vojnového invalida Alojze Vaňovsa, ktorá bola celé 20. roky sledovaná bezpečnostnými zložkami štátu, či skupina Viežíci v Krista okolo Karla Studenta. Pacifizmus, ktorý medzi robotníkmi silne rezonoval po skončení vojny, bol však v rozpore s brannou povinnosťou Československého štátu a etosom Mladej republiky. Vedúce osobnosti týchto dvoch špecifických náboženských komunít, Alois Vaňovs a Karel Studenta, spojovala skúsenosť frontového vojaka i pocit vyvolenosti toho, ktorý prežil vojnové útrapy. Obaja sa vrhli do budovania nových náboženských komunít. Vrcholom Vaňovsovho pacifistického apoštolátu medzi robotníctvom boli Vianoce 1925,
kedy sa v Ostrave uskutočnil zjazd následovníkov Krista. Ešte radikálnejšiu podobu malo pôsobenie Karla Studenta. Jeho skupina viežící v Krista, pôsobiaca na Morave, sa bránila povinnej školskej dochádzke, vojenskej službe a vystupovala i proti cirkevným a svetským autoritám. Keď bol Karel Student hospitalizovaný v roku 1924 na psychiatrii v Kroměříži, stupňovali jeho verní prejavy slepej poslušnosti a snažili sa za ním preniknúť násilím do liečebne. Nie len, že preliezali cez mreže psychiatrickej kliniky, ale v roku 1925 sa pustili aj do potyčiek s políciou a v januári 1926 zaútočili na katolický cintorín, krížovú cestu a mariánske súsošie. Vedenie ústavu dokonca navrhovalo jeho presun do liečebne v Košiciach alebo v Užhorode. Bilanciou pôsobenia prívržencov Karla Studenta bolo 7 hospitalizovaných, 20 uväznených a nespočet atakov proti príslušníkom tejto skupiny, ktorá hlásala tisícročnú Kristovú ríšu a napriek používaniu násilia sama bojovala proti militarizmu. Zatiaľ, čo tieto náboženské združenia boli skôr okrajového charakteru, kladenský spiritistický spolok Cíl a ostravské spoloky Bratrství a život boli jednoznačne dokladom širšieho záujmu robotníctva o spiritizmus i o rôzne podoby chápania nadprirodzená. Spolok Bratrství a život tieto dve spolky môžu veľmi dobre poslúžiť na demonstrovanie názorových rozdielností v spiritistickom hnutí u priemyselného robotníctva. Oba spolky boli založené v rokoch okolo prvej svetovej vojny. Bratrství v roku 1914, život v roku 1921, kedy sa jeho zakladateľ, banský úradník Ferdinand Kučera, rozišiel práve so spolkom Bratrství, ktoré sám v lete roku 1914 spolu zakladal. Príčinou jeho odchodu boli názorové nezhody. Zatiaľ, čo bratrstvo sa rýchlo po vojne vydalo cestou smerujúcou k vytvoreniu agnostickej osvetovej organizácie, ktorá usilovala o propagáciu spiritizmu ako vedeckého svetonázoru, Kučerov život ostal verný princípom, z ktorých vzišiel celý ľudový spiritizmus, čiže ezoterickému kresťanstvu a jeho náboženskej praxi, v ktorej hrali Biblia i samotný Kristus, naďalej veľmi významnú úlohu. Pôvodný názov Bratrství, nákupní, výrobní a stavební spolek Bratrství se sídlem v Radvanicích ve Slezsku zároveň prezradzoval, ako blízko mali ostravskí spiritisti k socialistickému družstevníctvu a komunistickým ideálom zdieľania hodnôt a majetku. Inšpiráciou a paralelou mu mohli byť francúzskí spiritisti napojení na radikálne socialistické kruhy. Zatiaľ, čo niektorí spiritisti boli, ako som spomínal, členmi rôznych náboženských spoločností, ľavicová orientácia bola zdieľaná naprieč spiritistami zamestnanými v miestnych baniach a priemyselných podnikoch. Spiritizmus im ponúkal ochranu pred fatálnymi dopadmi nebezpečnej práce pod zemou i možnosť komunikovať so zosnulými predkami pochovanými na dedinských cintorínoch v Haliči, podhorských oblastiach Beskyd či na Slovensku. Zástupy padlých v prvej svetovej vojne tak len prispeli k záujmu o spiritizmus, spiritistické médiá a ich služby. Zaujímavý pohľad do duchovného života spiritistov nám ponúkajú spomienky reformovaného evangelického duchovného Rudolfa Šedého, ktorý sa ako kolportér britskej spoločnosti britskej biblickej spoločnosti pohyboval medzi spiritistami na Ostravsku pred aj po prvej svetovej vojne. Citujem. V týchto osadách, kde byli rozesety težní vieže uhelných dolú, kde havíži konali často životu nebezpečnou práci, byl názor na život vážnejší než jinde. Občas spadol život jednoho neb druhého horníka a když mieli sfárati do šachet, modlívali se svou hornickou modlitbu, prosíce, aby je Bůh ochránil. V tomto prostředí se darilo spiritismu. Spiritismus, který jsem zde poznal, byl vlastně náboženstvím. Jeho stoupenci se scházeli, ne aby vzývali neznámé poměry za hrobem, ale aby se napomáhali, poučovali a v dobrém utvrzovali. V
kroužcích mívala média najčastěji ženy a musím žít, že jejich proslovy pronesené v transu byly často tak krásné a originálními myšlenkami a obrazy naplněné, že to prekvapovalo a zdálo se úplně nemožné, aby prostá žena horníková byla schopná takovou reč sestaviti. Jen jedno těmto proslovům chybělo, nebylo v ní zmínky o vykupitelské smrti Pána Ježíše Krista. Také o Pánu Ježíši média mluvila, ale jen jako o vznešeném duchu, který přišel, aby rozesel mezi lidmi lásku a učil ji dobrému a láskavému životu. Konali jsme pak mezi těmito přáteli biblické hodiny. Musím pak vydat o nich svědectví, že žili celkem řádným životem, byli stoupenci znovu vtělování a přesvědčení, že přesně co v tomto živote budou rozsývati, budou v příštím zase žnouti. Konec citácie. Zatiaľ, čo bratrstvo s niekoľkými stovkami členov vykročilo po prvej svetovej vojne smerom k bezverectvu a postupne sa zblížilo s českým nacionalizmom, antiklerikalizmom, socializmom a kremačným hnutím, spolok Život, založený Ferdinandom Kučerom, zotrval na pozíciách skupiny ezoterických kresťanov bez stabilnějšího institucionalizovaného zázemia. Na rozdíl od bratrství v Životě neoslaboval biblický dogmatismus a okultné praktiky. Zverené do rúk ženských médií z prostredia žien baníkov a robotníkov. Bratrství charizmatickú úlohu žien vytesnilo. Spoločné seance nahradilo osvetovými prednáškami významných mužov, biblické stretnutia modlitebných krúžkov vymenilo za ochotnícke divadlo, hudobné besiedky a výlety do prírody. Rozdiel bol viditeľný už v ich základných heslách. Bratrstvo prevolávalo tužme se v pokroku. Spolok Život hlásal, v Bohu je naše síla, láska a poznání. Spolok Život posilňoval rolu žien, dával im možnosť preniknúť na vrchol organizačnej štruktúry. V role médií tak viedli celé stretnutia a prednášali príhovory. Brzdil však intelektuálne ambície členstva, ktoré si vystačilo s čítaním doktrinálnych textov a ľahko sa nechalo strhnúť pôsobením manipulatívnych osobností typu Alojze Vaňousa, ktorý Život v polovici 20. rokov personálne skoro úplne rozložil. Cez všetku snahu sa členom Života nepodajilo nadviazať na tradíciu médijnej kresby, ako to bolo v bratrství. Výstavy médijnej kresby hrali v dejinách bratrství dôležitú propagačnú, terapeutickú i sociálne identifikačnú rolu. Všimla si ich a s uznaním o nich hovorila dokonca aj umelecká kritika, či maliár a okultista Alfons Mucha. Spiritizmus uspel medzi nižšími vrstvami v čele s baníkmi vidieckého pôvodu, ktorí migrovali do urbánneho prostredia Kladna či Ostravy a cítili sa v ňom mnohonásobne vykorenení zo svojich pôvodných sociálnych rolí a rodinných väzieb. Spiritizmus sa zdal byť dostupným liekom na mnohé dobové i osobné problémy robotníkov, ako aj ideálnym kompromisom a syntézou medzi filozofiou, vedou a náboženstvom. Spiritistických skupín určite existovalo o mnoho viac. Dnes máme len informácie k tým, ktoré balancovali na hrane spolkového zákonodárstva, alebo inak vstúpili do pozornosti bezpečnostných orgánov, či sa sami prezentovali v tlači alebo vydávaním kníh. Všetky spomínané spiritistické spolky mali rádovo niekoľko stoviek členov. Dokázali však nadväzovať a udržovať regionálnu i medzinárodnú sieť kontaktov. Ich problémom bolo však získavanie nového členstva. Ani jedna z organizácií nedokázala osloviť generácie narodené po roku 1930. Ostravský a kladenský spiritizmus tak ostal hlavne fenoménom robotníkov narodených najneskôr okolo roku 1900. Výsledkom rozpadu monarchie a povojnovej náboženskej revolúcie nebolo len prekreslenie konfesionálnej mapy českých zemí prostredníctvom výstupového a prestupového hnutia alebo založenie niekoľkých nekatolických cirkví, ale predovšetkým pokračujúca liberalizácia náboženského života a konfesných pomerov,
Adventisti, armáda spásy, badatele Bible, baptisti, metodisti, unitári a ďalšie cirkvi rýchlo kolonizovali priestor uvoľnený rozpadom aliancie štátu a rímskokatolíckej cirkvi. Kľúčom k úspechu nových náboženských komunít, špecifických prostredí robotníctva sa stali hlavne modernizačné ambície, zmierlivý postoj k iným konfesiám, ktorý si však netreba zamieňať za ekumenizmus, a v prípade menších cirkví angloamerického pôvodu aj odpor k politizácii náboženstva. Pokiaľ by ste mali o témy spojené s náboženským životom, priemyselným robotníctvom rozsiahlejší záujem, neváhajte zalistovať v našej novej publikácii Víra a nevíra ve stínu továrnych komínu, ktorú sme práve s kolegom Jemelkom vydali tento rok v nakladateľstve Akadémia. Týmto konštatovaním končím svoje pomyselné reklamné okienko. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa na všetky otázky. Ja si možná vezmu hned.